Ahojte, ja som Mišo Pálko. A moje meno je Braňo Čuri. Sme z Kasovie Realitas. Nachádzame sa v mestskej časti Ťahanovce na Sihoti 25, kde máme dnes pre vás pripravené dva domy na jednom pozemku, ktoré sú vhodné buď ako dvojgeneračné bývanie, alebo ako investícia, kde v jednom dome môžete bývať a druhý prenajímať, alebo ich prenajať obe. Tak poďme si ich pozrieť. Nech sa páči. Prvý dom sa na prízemí skladá z priestrannej zariadenej kuchyne a toalety a na hornom podlaží sú to 4 samostatné izby s kúpeľňou a takisto s toaletou. V tejto oddychovej zóne medzi domami viete po práci príjemne zrelaxovať. Na prízemí druhého domu sa nachádza veľká garáž, technická miestnosť, sklad, je tu aj posilovňa, sauna so sprchovým kútom a WC. Na prvom poschodí sa nachádza veľká kuchyňa s jedálenskou časťou, obývačka, spálňa, samostatná kúpeľňa a WC. Ak vás táto ponuka zaujala, tak nás neváhajte kontaktovať. Želám pekný deň. Dovidenia.